aby som vás privítal na tejto krásnej udalosti. Moje meno je Martin Matuška a je mi naozaj veľmi veľkou cťou, že sa stretávame na takejto krásnej udalosti a že sa pozvolenie vybuduje a vybudovalo teda niečo nové, krásne, jedinečné, ktoré Zvolenú dá opäť ďalší príjm a je čo nové, čo máme ako prvý. Vítam vás na otváraní tohto ihriska, ktoré bolo snom jednej ženy a ktoré sa nerodilo ľahko. No ešte predtým, než si vyskúšame nové preliezačky a zažijeme teda nové nepoznané emócie, hlavne vy, detičky, lebo ja už som na to asi trošku veľký, tak by som vám rád povedal pár slov o tom, ako vznikla táto krásna myšlienka zriadenia takéhoto úžasného bezbariérového ihriska. Neviem, či viete, ale približne 14% slovenskej populácie tvoria ľudia s nejakou formou zdravotného handicapu. Z toho odhadom každé 50. dieťa na Slovensku vo veku 0 až 7 rokov má viacnásobné postihnutie. Na nešťastie však veľa dnešných školských a verejných ihrísk nie je prístupných pre deti s telesným znevýhodnením. Aj preto Zvolenské občianske združenie Prístav nádeje, ktoré zastrešuje ľudí so zdravotným handicapom, prišlo s riešením debarierizácie verejných priestorov, konkrétne vybudovaním bezbariérového inkluzívneho detského ihriska, ihriska pre všetkých bez rozdielu. Na tomto projekte pracovali viac ako 9 mesiacov. Prešli naozaj mnohými úskaliami, ale bližšie vám o tomto iste rada povie samotná autorka projektu, riaditeľka občianskeho združenia Prístav nádeje, jednoducho žena, človek, ktorý si toto všetko vymyslel, zrealizoval pred týmto ihriskom, ktorým dneska stojíme. Toto je celá jej myšlienka. Pani Marcela Václavková-Konrádová, poď medzi nás. Aj vás poprosím jeden veľký, úžasný potlesk. Ďakujem veľmi pekne. Marcelka, keď som si spomenul na všetky tie možné útrapy, ktoré boli okolo toho ihriska, som tak zapozeral na teba, mi na chvíľku vypadla aj reč. Ale musel som si techniku pripraviť, tak trošku je to neformálnejšie. A taká otázka, taká zásadná. Čo ťa viedlo k tejto myšlienke, alebo kde sa zrodila tá myšlienka, ten nápad, niečo takéto krásne vymysleť a práve tu u nás, vo Zvolene? Tak nápad na zrealizovanie takéhoto ihriska bol v mojej hlave už teda naozaj veľmi dávno, pretože s ľuďmi so zdravotným znevýhodnením pracujem od roku 1999, takže naozaj, keď ich človek sleduje a vidí, čo treba a kde, tak sa snažím prinášať nejaké nové veci alebo zlepšovať veci, ktoré máme okolo seba. A prečo Zvolen, to je podľa mňa úplne jednoznačné, pretože tu žijem, tak si myslím, že práve tejto komunite je fajn priniesť teda, alebo ukázať, že aj Zvolenčania a vedia priniesť niečo nové a inkluzívne a teda zapájať tieto deti. Ja osobne teda, keď môžem za mňa povedať, že čo sa mi naozaj páči, tá jedinečnosť tej myšlienky, okrem toho, že si zoberieme, že sa naozaj rieši niečo a vyriešilo niečo aj pre znevýhodnené detičky, ale aj tá jedinečnosť tej myšlienky vlastne, že spájať a vúrať vlastne hranice medzi detičkami, to by to bola tiež veľmi zaujímavá myšlienka, že... Ja musím teda povedať, že môjim cieľom a snom je naozaj spájať tieto dva svety. A je to možno aj práve kvôli tomu, že ako sa mi vidíte, ja sama mám handicap a nenarodila som sa s handicapom, žiaľ, stal sa mi v živote chorobou. A možno o to viac si uvedomujem niektoré veci a úskalia, ktorými si musia ľudia so zdravotným znevýhodnením prejsť. Aj preto som už robila, ja robím teda naozaj ročne 15 až 20 projektov pre túto cieľovú skupinu a naozaj sa snažím tých ľudí integrovať, či už cez športové podujatia, kultúrne alebo vzdelávacie rôzne iné. A napríklad jedným takým projektom bolo aj tréningové centrum pre handicapovaných, kde som aj zamestnávala teda ľudí so zdravotným znevýhodnením, ktorých tu aj vidím medzi nami. Takže naozaj tá myšlienka neprišla tak, že z nenazdajky, alebo že fú, že ideme niečo, ale prišlo mi to také plynulé. Prišlo mi to aj z toho, že ja si sama pamätám, že moje zdravotné problémy začali, keď som mala 10 rokov. A pamätám si na ten čas, že moji súrodenci chodili von na ihrisko a ja som mala 12 mesiacov nohy v sádrach a pozerala som sa na nich z okna, z 7. poschodia. A takto mi tiekli slzy a nemohla som sa zapojiť do tej hry, pretože som nemala tú možnosť ísť na také ihrisko. Takže ja som dnes naozaj rada, že práve vo Zvolene, alebo chcem veriť tomu, že možno Zvolen otvorí oči aj v iných mestách
a že budeme vlastne takým prvým mestom, ktorý ukáže, že sa to dá spojiť, pretože deti so zdravotným znevýhodnením sú také isté deti ako všetky iné. Máme také, tie deti majú také isté sny a túžby, tiež sa chcú hrať, rozvíjať fantáziu, zručnosť a tak ďalej. Takže naozaj ja verím tomu, že cez tú hru sa dokáže otvoriť aj tá téma handicapu a naozaj mi to hovorí aj čas. Ja som tu teda na stavbe strávila celý čas, aj so stavby vedúcimi, aj s mužmi, čo teda stavali toto ihrisko. A musím povedať, že už sem chodili deti a tie mali úžasné otázky. Ja som to už teda niektorým z vás aj hovorila. A musím povedať, že veľakrát človek zostane ešte taký zahambený, lebo tá detská bezprostrednosť naozaj je úplne nádherná. A musím povedať, že to bolo také dievčatko a ešte nevedela, že ako to bude vo finále vyzerať, pretože ono to reálne vyzeralo inak. Aj to pieskovisko, ktoré je teda pre deti na vozíkoch, ona si neskôr myslela, že to bude bazén, aj pretože bolo vysoké a tak. Tak som jej teda vysvetlila, že to bude pre deti na vozíku, ako to funguje. A prvá otázka, ktorú mi to dieťa položilo, bolo, že aj deti na vozíku sa hrajú. Tak si hovorím, že fú, že aha, tak možno je asi naozaj najvyšší čas spájať tých deti, pretože aj oni sa chcú hrať, len možno nemajú tie možnosti. Potom mi dali ešte úžasnú otázku, sa ma pýtajú, že či to staviam v každom meste. Tak som sa tak usmiala a hovorím, že tak je to môj sen. Určite by bolo úžasné, keby v každom meste bol aspoň nejaký bezbariérový komponent. Tak som jej vysvetlila, že nie, že nestavia sa to zatiaľ v každom meste, že teda toto je prvé mesto, ale že teda dúfam a verím, že to teda bude. A sa ma pýta, že a prečo to není v každom meste, keď to treba? Tak si hovorím, že tie detská vedia dať presné otázky. Presná otázka od malej a nadšenej budúcej užívateľky ihriska. No a ja teda by som takú myšlienkou to uzavrel. Ja pevne verím, že aj vďaka vám, ktorí ste podporili tento projekt, ktorým sa dostaneme postupne a tento sen sa stane naozaj skutočnosťou v celom meste, pretože myslím, že veľa veľkých vecí na tomto svete začalo jedným snom a jedným odvážnym človekom, ktorý sa nebal ísť za týmto snom. Na vozvolenie je týmto človekom Marcelka. Poprosím veľký potlesk ešte raz. No a je nám všetkým jasné, že takéto pekné ihrisko by tu nemohlo stáť, keby sa nenašli financie na realizáciu tohto sna a keby sa nepodarilo vyhrať aj projekt. A preto je na mieste, aby sme si niečo povedali aj o partneroch tohoto ihriska. Finančné prostriedky vo výške 5000 eur na vybudovanie ihriska získalo združenie vďaka verejnému online hlasovaniu, ako aj prezentácii svojho zámeru v grantovom programe Pomáhajme ďalej od nadácie Volkswagen Slovakia. Peňažnému daru vo výške 500 eur od spoločnosti Continental, finančnému príspevku vo výške 400 eur od Slovenského olympijského výboru firme Ager SRO a ústretovosti vedenia mesta Zvolen. Hlavného partnera, zástupcu nadácie Volkswagen Slovakia, tu dnes žiaľ pre pracovné povinnosti osobne nemáme, ale dovolte mi, aby som v ich mene prečítal, čo by vám povedali osobne, keby tu boli aspoň takto na diaľku. Nadácia Volkswagen Slovakia pri príležitosti oslav 10. rokov svojej existencie vyhlásila grantový program Pomáhame ďalej, v rámci ktorého podporila až 12 projektov sumou spolu 60 000 eur. Jedným z týchto projektov bolo aj bezbariérové inkluzívne ihrisko, ktoré presne spĺňa myšlienku tohoto projektu. Pomáhať ďalej, zbližovať, šíriť radosť a pochopenie. Želáme veľa krásnych, veselých chvíľ pre deti, ale aj ich rodiny. Pani Alexandra Papová, projektový manažer. Pane, že tu nie je, ale tak na diaľku by sme jej mohli trošku zatlieskať. Kým sa dostaneme k ďalším partnerom, tak vás chcem pochváliť, že akú krásnu atmosféru si tu spolu robíme, ako úžasne tlieskate. No a s tým potleskom určite budeme pokračovať, lebo v tomto momente by som medzi nami rád privítal ďalšieho partnera tohto ihriska, a to vedenie mesta Zvolen. A keď teda sa bavíme o tom, že vedenie mesta Zvolen, tak iste viete, že v jeho čele stojí šarmantná dáma, dámy a páni, pani Lenka Balkovičová. Ja vám prajem všetkým krásny deň. Pani primátorka, vítajte medzi nami ešte raz. A na úvod taká otázka. Ako ste uvítali túto iniciatívu na zriadenie takéhoto detského ihriska vo Zvolene? Ja musím povedať jednu vec, že ja milujem návštevy, keď za mnou príde kdokoľvek a povie, že má nejakú myšlienku, že chce niečo urobiť, že chce podať nejaký projekt.
že chce vo zvolenie v niečom napredovať. Ja takýchto ľudí obdivujem, ja im strašne držím palce a pokiaľ sa dá, tak urobíme všetko preto, aby tie ich sny a tie ich zámery boli realizované. Ja ešte možno začnem tak zo širšie, lebo za mnou tam ďalej máte detské ihrisko, ktoré sa inštalovalo v tomto, tejto dvorovej časti minulý rok a bolo to na podnet rodičov a veľkej spolupráce práve s rodičmi a keď mi mamička tento rok povedala jedna, že ona sa o to ihrisko stará ako o vlastné, tak čo viac k tomu treba, hej? A keď prišla práve myšlienka bezbariérového ihriska od pani Marcelky a naozaj, keď som si vypočula životný príbeh, knižku prečítala a videla, čo všetko robí, či to boli už ten rekord v hraní Človeče nezlob sa na námestí, alebo toto ihrisko a ukázalo sa, že tých projektov bolo v minulosti oveľa viacej, ktoré doniesli zvolenčanom a hlavne deťom veľmi veľa dobrého v meste, tak klobúk dole pred vami, lebo naozaj nič za to nechce, robí to z vlastnej iniciatívy, robí to pre ľudí, no čo na to povedať, len ďakujeme veľmi. A ja by som ešte tak na záver aj raz spomenul, že vlastne vďaka podpore a iniciatíve mesta, ktoré poskytlo aj pozemok, vlastne, na ktorom toto ihrisko môže stať a zároveň bude aj prevádzkovateľom tohto ihriska, môžete vidieť, že sa takto naozaj krásne rozšíril tento areál a ja som veľmi rád. Ešte takú pikošku vám ináč môžem povedať, že pani primátorka dokonca aj hrala to Človeče, lebo ja som tam bol, asi to pamätám. A ešte aj vyhrala to Človeče, takže naozaj môžem potvrdiť, že pri tých aktivitách Prístavu nádeje stojí a pomáha, že to není len jednorázová záležitosť, ale naozaj dlhodobo ste na pomoc na týmto aktivitám. Za čo vám ešte raz veľmi pekne ďakujeme. Ja ďakujem vám všetkým, lebo naozaj ja si to veľmi vážim, tú iniciatívu občanov. Tak ešte jeden veľký potlesk pre pani primátorku. Ďakujeme veľmi pekne. Taká malá prestávka, keď si tu na rade upracem. A toto ihrisko mi samozrejme nestálo. Stranu pozadu, počkajte. Dobre, už to mám v poriadku. No, kolo partnerov ešte neskončíme, aj keď teda vidím, že deti urenstve už trošku nudí. Ale bude aj zábavnejšia časť toho, neboj sa. Ale chválim vás, deti, že ste také naozaj disciplinované. Môžem povedať, že vo Zvolene máme slušne vychované detičky. Takže potom vám vysvetlím, že čo, ako, že pieskovisko a tieto veci, nebojte sa všetkoho, všetko sa dozviete. Ale musíme si predstaviť samozrejme a tých ľudí, ktorí keby neboli, tak by sme tu nestáli a nestalo by to ani tu ihrisko. Takže preto mi dovolte medzi nami privítať aj pána prezidenta Slovenského olympijského výboru, pána Antona Siekela. Pán prezident, je známe, že aj vy ste sa pričinili vlastne o výstavu tejto jedinečnej myšlienky. Kde sa zrodila tá myšlienka podporiť takýto projekt? A čo bolo takým stimulom do tejto spolupráce? Ja som veľmi rád, že môžem povedať, že sa poznáme už dlhé roky s Marcelkou a vždy, keď sa stretneme, tak je to pre mňa veľká inšpirácia a veľmi rád som dnes tu a môžem povedať, že aj my sme stáli pri tom, ako sa slová a myšlienky a sny realizujú skutočnosť, takže Slovenský olympijský výbor by nemal stať bokom a myslím si, že tie slová ako inklúzia, veľmi často počúvame, čo všetko by sme mali urobiť, ako to spraviť, ale častokrát sa nám stáva, že to nedotiahneme do konca. Dnes vidíme, že tu je prvé takéto ihrisko, pevne verím, že nie posledné a určite oslovíme ďalších, ktorí by tento príklad nasledovali a ale aj takýmto spôsobom práve tieto veľké slová a myšlenky naplňali prax. Lebo vlastne plnením malých snov môžeme snívať vo veľkom všetci. Za každými takýmito udalosťami stojí konkrétny človek a preto veľký potles patrí práve všetkým tým, ktorí sa o to zaslúžili, že dnes sa otvorí ihrisko a deti sa tu začnú hrať. Ďakujem veľmi pekne. Rozbehli s tým potleskom, ale nechcem povedať, že aj pánovi prezidentovi. Dajme ešte jeden potlesk, lebo to bola tak krásna myšlienka. Takže ďakujeme veľmi pekne.
No, som si ustriehol teraz aj strana, aby sa mi nepretočila. No a keď sme pri tom darcovskom kruhu, určite ste započuli už v úvode meno jednej spoločnosti, ktorá je spätá so Zvolenom a tiež nemá ďaleko k realizácii akéhokoľvek dobrého nápadu. V tomto darcovskom kruhu, a teda priamo teda po mojom boku, by som rád privítal zástupcu spoločnosti Continental, a teda pána riaditeľa závodu, pána Andreasa Hajniša a personálnu riaditeľku pani Miladu Hanzákovú, ktorá bude zároveň aj pomočníčkou. At first I have to excuse myself, I need to do it in English, I have to talk to you in English and Milada will translate. Najskôr by som sa chcel ospravedlniť, že budem hovoriť v angličtine a ja to budem prekladať. It is for us Continental a great honor and an obligation to be here and to see what you developed for the handicapped children. Takže pre nás je to skutočne veľkou cťou pomôcť vám a cítime sa aj zaviazaní vrátiť mestu Zvolen to, že vlastne sme súčasťou s vami. Continental is one of the biggest employer here and we are proud and we really want to continue and you can believe and bet on us that we will also support you for the next projects if you have something for handicapped kids or for other children. Continental je veľkým zamestnávateľom blízkosti Zvolena a sme skutočne na to pyšní, že môžeme zamestnávať ľudí, ktorí tu okolo nás ktorí okolo nás žijú a chceme podporovať všetky časti, ktoré sa týkajú výstavby alebo pomôcť pri otváraní nových ihrisk aj pre handicapované aj normálne deti. And a big thanks, a big congratulations to the organization team and hope the kids, they will enjoy it to play here and spend a lot of time. Veľké poďakovanie a blahopranie, že sa vám to takto krásne podarilo. Ďakujem. A dúfajme, že sa to deťom tiež bude veľmi dobre. Ďakujeme. Takže ešte veľmi pekne ďakujeme. Thank you very much. A kým sa dostaneme k ďalšiemu hosťovi, ja musím pokračovať chvále tých detí. No pán riaditeľ, keď začal rozprávať, tak tu na, že ale veď ja mu rozumiem, oni vedia aj po anglicky tie deti tu na. V neposlednom rade tohoto projektu veľmi pomohla aj spoločnosť Ager SRO z Martina, ktorá toto bezbariérové ihrisko stavala a prispeli nielen svojou prácou, ale pomohli aj s dofinancovaním danej hernej zostavy. Preto by som rád ku nám zavolal aj stavby vedúceho manažéra, pána Bartoša. Dobrý deň. Už obligátna taká otázka. Prečo sa vaša spoločnosť tiež rozhodla podporiť vlastne tento projekt a stavbu tohto ihriska? Naša spoločnosť v realizácii projektom takým projektovaní vlastne hlavne detské ihriska, workoutové ihriska, vedú nás, prišiel keď sa prístav nádeje vlastne obrátil na nás, postaviť takéto ihrisko, pretože je to prvé ihrisko, ktoré takéto robíme na Slovensku. Presne, k tomu som sa chcel dostať, že vy ste vlastne takí ihriskoví špecialisti, ale ihrisko tohto typu je teda naozaj prvé na Slovensku, jedinečné. Áno. Som veľmi rád, že aj tá spolupráca s pani Vaslavkou bola vzorová. Čo by som mohol povedať, tak realizácia samotná trvala 4 dní. A myslím si, že je to veľmi potrebná vec, pretože v dnešnej dobe sa nám môže zmeniť každému z nás v priebehu sekundy život. Proste nie, postavte. Aby takéto... Tankaj hore. Už sa pôjde dnu a postúpajú po tebe deti. Stáť hore. Zdraví.
a ja som veľmi rád, že naozaj mohlo toto ihrisko realizovať profesionálna firma Profisi v obore, lebo ono, človek neznali si povie, no však čo tu na niečo sa vykope, niečo zabetónuje, hotovo, ale samozrejme i v tomto projekte sa dbalo na maximálnu bezpečnosť detičiek, aby naozaj bolo všetko bezpečné a aby bolo bezpečné všetko, ako som povedal. Takže ešte raz vám ďakujeme veľmi pekne za pomoc a podporu tejto krásnej myšlienky. Už iba chvíľku. No a na tomto mieste by som samozrejme veľmi rád chcel poďakovať aj občianskému združeniu, teda komunitnému centru OKO za zapožičanie ozvučovacej techniky a dobrovoľníkom Prístavu nádeje, ktorí sa taktiež podielali na prípravách. Ako sme mali možnosť počuť, ihrisko nebude viac rozdeľovať, ale bude spájať. Na stisku Západ o zvolenie tak zavládne hra naozaj bez hraníc. Jednotlivé komponenty ihriska, pred ktorým stojíme, sú upravené špeciálne pre deti na vozíku, či už dieťa teda môže samo opustiť invalidný vozík, alebo nie. Nájdete tu zostavu edukačných tabúl, prevažovaciu hojdačku, špeciálne pieskovisko, ako aj lavičku a informačnú tabuľu. Pretože žiadne dieťa by nemalo byť nechané na vedľajšej kolaji len preto, že sme mu nesprístupnili priestor, v ktorom sa pohybuje. Musím povedať, že sám som si bol poctivo pozrieť tú edukačnú zostavu. Už som sa aj pri pieskovisku musel odfotiť, nedalo mi to. A okrem toho, že sa v nej budete môcť zahrať na poštára či poštárku, alebo teda v tom pieskovisku, ako som vravel, a budete sa môcť oznámiť aj s posunkovou rečou a byť tak o čosi bližšie aj deťom a ľuďom so sluchovým postihnutím. Taktiež na nej nájdete aj mapu a budete tak môcť precestovať do Afriky či do Ázie. To je zaučen som ešte kúsok ďalej. Zahrať sa na hudobnom nástroji či naučiť sa ručičkové hodiny. Dobre to vymysleli, nie? Už iba kúso, už to bude. To teraz mladý muž úplne ako v rámci choreografie trafil, lebo teraz hneď, čo mám ďalšie, teraz dobre počúvaj. Tak už bolo dosť rečí a je na čase, aby sme toto ihrisko slávnosti otvorili. Až to odpí. Urobíme, dobre, tak ja to ale držte, aby to nespadlo. Ideme na to? 3, 2, 1. No a keď padne stiška. Podľa krásny jeden slávnostný otvárací podľa. A zároveň prvú zaťažkávaciu skúšku tohto ihriska. Uvidíme teda, že ako sa spokasuje s malými prvými návštevníkmi. To vyzerá Marcelka, že bude záujem. Asi toto ihrisko nebude. Vyklínate sa naozaj na neho v rohu.